Hello guys, ja vás vítam u mojho ďalšieho videa, ja som Koláč, dneska si ideme zahrať Roblox Tycoon Actors. Máme tu už dvoch workerov, máme tu nejakého Star Warsa a filmára, ktoré nám zarábajú peniaze. Ako môžete vidieť, dole máme už $400, takže tu ideme kúpiť svetla. OK. A môžeme si ešte jedno kúpiť. Table. To je nejaký maličký, nie? No, to je asi jedno, ale kúpime si tu green screen. To je hlavné na natáčanie aj tu. OK. Ešte potrebujem $10. OK. Kúpili sme si tu nejakú kameru na statíve. A za $300 si môžeme kúpiť workera 3. Dobre. Nebudú asi proti sebe bojovať. Ideme si teda kúpiť workera 4. Ten čo robí? Aha, to je zvukár. OK. Ideme si tu kúpiť stoličku, alebo gauč. Taký ohnutý. OK. Light 4. Svieti nejak do blba, nie? No to svieti na druhú stranu. Aha, tu bude sa natáčať ďalšia časť. Aha, OK. Tak nič. Ináč, prepáčte, že mám trošku divný hlas, som chorý, ale aj tak chcem natáčať stále videá. OK, máme tu nejakého celka, ktorý má popcorn a za ním je green screen. To je fakt najlepšia časť celého filmu, tonak. Dneska by sme si mohli spraviť buď túto jednu celú lokáciu, alebo dve. Podľa toho, ako sa mi bude chcieť. Tak by sme si už mohli kúpiť stenu. Tak steny. OK. To je good. Máme tu nejaké trúbky. Aj tu si môžeme kúpiť. Takéto pekné dekorácie do nášho štúdia, ale táto stena je tak divná oproti všetkým. No nič. Ideme si kúpiť tu ďalšie trúbky. OK. Je to docela veľké. Ako táto mapa je docela dosť veľká. Takže to je dobré. OK. Tu máme takúto veľkú trúbku, sme si dali hore. A máme tu takúto zvláštnu stenu. Svetla. A už máme strechu aj. OK. Tak to je docela cool. Ale to bude iba takéto plocha, no. Ideme si našetriť pár peňažkov na toto. OK, už máme. A teraz si ideme našetriť pár peňažkov na toto. OK, už máme peniaze na toto. Oh my god, kámo, to je gigantické. Oh my god. OK. Máme tu takúto cestičku. A kámo. OK. Tak toto som nečakal. Ja som čakal, že to bude mať takú menšiu striežku, nie, že to bude takéto obrovitánske. OK, ideme si tu kúpiť lampy. Iba 3 za 2, no. Tak to bola fakt utrata za nič. No, máme tu takúto peknú vodu.
Ja som Ježíš, že môžem chodiť po vode. Aha. Ideme si kúpiť ďalšiu tú plochu na natáčanie. Ale som zvedavý, že čo sa tam bude točiť. OK, tak to fakt neviem. Kúpime si tu zatiaľ svetla. A ideme si tu ešte popozrieť. Big 3, ideme si tu postaviť voľa Squid Game. Ideme si tu ešte dať tú veľkú bábiku a môžeme. Ale tak to moc Squid Game nebude, asi keď tu je takáto tráva. No, asi to ani byť nemôže, keď tu je voľa všetko fialové, no. Tak to som trošku nedomyslel. No, máme tu milión svetel. Fialových či rúžových, či aké to sú. Mám tu nejaký malý strom. Idem si tu nejak vyliesť. Môžem. Škoda. Mám tu ďalší strom, OK. Blue screen. Blue screen som nikdy nevidel, ale tak fair enough. Ďalší blue screen tu máme. Ďalší blue screen. Toho tu ale je. A toto je nejaká malička proti tomuto, čo som predtým staval pre Boha. OK, ideme si tu kúpiť workera. Čo robíš? Aha, ten to kýve hlavou, jak neviem čo. Ideme si kúpiť ďalšieho workera. A to je tento nahrávať zvuk. Jak sa volá? No to je jedno. Neviem, čo tu nahráva, asi s takou, jak tu idú pípať, alebo ja neviem. Kedy si už môžeme kúpiť tých, čo tu budú hrať v tom filme, hej? Hľadia sme si tu kúpili kameramana, neviem čo toto je, a zvukára. Ja chcem aj nejakých workerov už. Ale kámo. Ďalší. Toto asi bude ten, ktorý bude hrať. OK. Ale k čomu nám tu je toľko kamera? Som zvedavý, že... to je kamera. Ideme sa tam pozrieť. Kámo. Ešte pomalšie by to nešlo. OK. To nám bude... To vidíte, ide asi ďalšia časť toho. OK. Máme Tycoon Progress 6. A ak by ste z tohoto chceli sériu, ja vám to kľudne natočím. Napíšte do komentárov a konečne tu už máme nejakého herca. A ideme si kúpiť rovno aj ďalšieho. To je lovec. OK. To je dobré. Sa tu tak uhýba, jak asi normálne, on tu skáče jak opica. Dobre sa vráti skokom. Ten tu už je nejaký moderný. Niekde som nevidel Avatara, no tak ja neviem, že jak sa to funguje, ale viem, že to existuje. Máme tu most, OK. A veľký most zatiaľ. A máme tu ďalšiu časť mostu za 7000. Takže to budeme mať za chvíľku a máme tu aj nejaké upgrade workerov. OK, tak to si idem pokupovať. Napríklad tohoto si tu kúpim. A sa idem vyupgradovať na level 5, sa ho nechám. Aj tohoto si upgradenem na level 5. Takto som až teraz zistil, že tu máme takéto tabulky. Ukážte, čo je v shope. Aha, tu na seba peniaze, teleporty, dvakrát viac peniaze, tak to nič. Ešte by sme si to mohli upgradeovať tohoto. A teraz ma napadlo, že či by tento nemohol byť ten Stewie zo Star Wars, ale nevyznám sa do toho.
Máme tu veľký most a to fakt neviem, že čo by mohlo byť. Že rýchlo a zbesilo. A máme tu veľké svetlo. Tak toto som fakt zvedavý, že čo to bude. OK, tak takýto veľký green screen som ešte nevidel. Možno to je taký istý, ako máme tam, alebo ako blue screen, ale to nemôžem porovnávať, že by som zobral toto a dal by som to k tomu. Môžeme si tu kúpiť veľkú kameru. A ešte tu máme auto. Pekné kámo, to je Mercedes alebo Audi, či čo to je. Auto 2. Máme tu asi dve Audiny, OK. Skaly. Tak to bola fakt dobrá útrata. Auto 3. GG. Audi ide do vody. Bože. To tak už je drahé utrácať za takéto debiliny. Ďalší. Veľký green screen, OK. Máme tu sa 4000 a 5000. Ideme si kúpiť ďalší green screen, aby sme mali hociaké pláce na tunák. A tam som zvedavý, že čo bude. A tam Capek to má už jaké. Capek tam už má hocičo. Ďalšie veľké svetlo. No teba. Ešte jednu kameru. Ale prečo to sú iba Audiny a prečo to workery stoja 12 001. Oh my god, kámo. Toto fakt nedávam. Ale musíme si počkať na aspoň jedného workera. Takže tu zatiaľ. Ale tam je čo zase zádu. To vypadá zvláštne. Je to tá Hej, je to tá aktérska vec. Tá klapka, jak sa to volá. Máme tu ďalšiu. OK, máme zatiaľ asi 3 lokácie. Prečo je to auto zo spodu neviditeľné? Tak to je pay to win auto. Ty vole, to chcem. Máme tu pekne avatara, nám tu zarábajú. Tu nám tiež zarábajú vo Star Wars. Máme si tunak. Workera. Ďalšieho workera. Máme tunak. Ten, čo zase kýva hlavou tunak a my tu máme aj show speeda, kámo, normálne. My sme si tu ako zvukaran najmuli aj show speeda. Máme tu ďalšieho nejakého Paula, tu máme. A toto už asi bude ten, ktorý tunak bude hrať v tomto filme. Ale je to celá veľká plocha na to. No ak bude asi veľa filmov. Ale ukáž, no aj tieto autá, zo spodu neviditeľné. No tak to sa asi nedozviem. Hej sú. What the fuck? Spider-Man? Aha. Takže tu hráme Spider-Mana. OK. Už chápem, OK. Som si myslel, že sa tu bude hrať rýchlo a zbesilo, keď tak sú vybúrené auta všade. Alebo Terminátor, ty vole, sa tu bude hrať. Neviem. Ideme si kúpiť ďalšieho workera. Octopus tento. OK. A
A to máme asi ďalšiu lokáciu dám. Ti. Ešte si počkáme na týchto 17 000 a uvidíme ešte, že či to bude pokračovať táto scéna, alebo už pojeme na ďalšie. OK. Máme. A toto už je set 4, takže ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber zvonček a budete z tohoto sériu, napíšte do komentárov a ja sa budem vidieť u ďalšieho videa, tak čus.